Mojej mame varím dietné jedlá, napríklad takúto rýžovú kašu, pretože drží žlčníkovú dietu. A táto rýžová kaša chutí úplne ako riso, len je teplá. Potrebujeme 1 hrnček ryže, 1 liter mlieka, štipku soli, deci,5 vody, 2 polievkové lyžice cukru a kúsok masla. Robíme to na platni, aby sa nám to neprihorievalo a miešame, dokým nám to nezovrie. Keď nám to zovrie, tak občas už iba zamiešame a varíme, dokým ryža nie je úplne mäkká. To možno trvá takú polhodinku. No, čo moja mama môže jesť je teda kúsok masla. Robila som to z nízkotučného mlieka a môže kompoty. Čiže jej tam dávam slivkový kompot. A zalejem to aj troškou šťavy z toho kompotu. Sebe si už robím trošku inú. Ja mám rada so škoricovým cukrom. Samozrejme aj trošku masla. Ja mám strašne rada, keď sa to tak roztopí. To maslo mňamka. A potom to takto pofrkám arašidovým maslom s čokoládou. Moc mi to nešlo. Snažila som sa, ale frk. Super večera. Nekupuj tie predražené rysoryže. Urob si doma